prečo? A možno na ten výhľad, hej. Speed elevator. To sú popečko, toto. Značne to je húr, čo? Juri, aspoň mi to odpoč. To hore ti odpočí, ne toto. Prečo? Mal by som hrdý na to, že zomrem na ISO-vke. Ja ti nebol odtiaľ to čo odpočiť, chápeš? Ešte to nerobí také, že... Prečo, lebo budem byť veľmi istý. Ale keď to urobí ping, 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 tak sa pustia brzdy. Potom ti to popeckým z hora, lebo to sú tieto oné trány, čo sa chce. Tak, ty po 2 hodiny umrš. Zlože, Maťa! Od smedu, ne? Maťa. Jurinko, ja neviem. Maximálne od šoku. Mohli mať problém. Ste mladí. A zatím Hlavu. Ježiš, ja to otáčam, ja idem dole. No, ty to neotáčaš, to je problém. No? Ty už dole nejdeš. Juri, dá sa hore si sádnuť? Nie. Prečo? Alebo možno, neviem. Ježiši, ukludni sa, ešte vyššie? Nie.